Dlhou, neprerušovanou magistrálou z oceľových rúr, nepriedišne k sebe zvarených, by bolo možné nazvať plynovod Progres. 4600 km zvarených rúr s priemerom 1400 mm privádza zemný plyn z Jamburgu na Sibír. Zemný plyn, tak dôležitý pre náš život. Energiu, ktorá ekologicky nenarušuje už aj tak skrúšenú a poničenú Zemkulu. Cena energie má a bude mať stále väčšiu a väčšiu cenu. Človek ju musí dobývať s veľkými finančnými hodnotami a ťažkou a nebezpečnou prácou. Preto by sme si energiu mali ďaleko viac vážiť, pretože je v nej uložená tvrdá drina tisícov a tisícov bezmenných ľudí. Hydrostav Bratislava spolu s inžinierskými stavbami Košice a plynostavom Pardubice stavali na Ukrajine 300-kilometrovú časť úseku plynovodu. Práce sa započali v lete 1986 a skončili sa v júni 1988. Táto 297-kilometrová trasa, ktorú sa Československo zaviazalo postaviť ako svoju najväčšiu integračnú akciu, má hodnotu 355 miliónov prevoditeľných rubľov. Cena energie je drahá. Sovietská strana sa zaviazala zabezpečiť v priebehu rokov 1989 až 1999 dodávku 42 miliard kubických metrov zemného plynu pre naše národné hospodárstvo. Čorná repa. 1287 metrov nadmorskej výšky. Najvyššia hora československého úseku Karpát. Krásnych Karpát so zdravými, dosiaľ exhaláciami nezničenými stromami, údoliami plnými čučoriedok, brusníc a hríbov, s kozákmi, o akých sa našim hubárom môže iba snívať. Ukrajinci sami nazývajú tento kraj začarovaný. Počasie je tu kruté a neľútostné. V zime minus 40 stupňov Celzia a v lete 40 stupňov Celzia tepla. Stály a prudký vietor, komáre. Naozaj, práca tu bola tvrdá. A ak sa našiel niekto, kto ľuďom na tejto stavbe závidel peniaze, tak sa veľmi mýlil. Boli to ťažko zarobené peniaze, pretože príroda nedáva nič zadarmo. Hydrostav bol určený ako jeden z dvoch vyšších dodávateľov a dostal za úlohu vybudovať 179,1 km plynovodu, z toho 65 km v horskom úseku. Ďalej vstupné a výstupné objekty kompresných staníc a ďalšie príslušenstvo. Na výstavbe úseku hydrostavu sa ako subdodávateľ podieľali aj inžinierské stavby Košice. Československá trasa plynovodu pretína 54 kategorizovaných ciest, 11 železničných tratí a 57 vodných tokov. Všetky tieto prechody sú podzemné s výnimkou 8 riek, kde sa potrubie vedie vo vzduchu. Hydrostav, ktorý bol pôvodne zameraný výlučne na výstavbu vodných diel a veľkých priemyslových závodov, postavil prvé diaľkové oceľové potrubie v roku 1960 a bol to úsek ropovodu Družba. Od roku 1960 do roku 1987 Hydrostav vybudoval 2667 km ropovodov a plynovodov s potrubím priemeru od 100
do 1400 mm a s prevádzkovým tlakom od 2,5 do 7,5 megapaskalov. Toto zariadenie, ktoré sa pod tlakom preháňa v potrubí, sa nazýva jež. Jeho cieľom je vyčistiť potrubie od všetkých nečistôt, aby sa mohla urobiť tlaková skúška. Môže vyvstať otázka, prečo Československo stavia 300 km plynovodu. Program vedecko-technickej spolupráce medzi štátmi Rady vzájomnej hospodárskej pomoci predpokladal, že každá krajina na výstavbe plynovodu sa zúčastní podielom zodpovedajúcim množstvu v budúcnosti odoberaného plynu. Potom prichádza ukončenie a uhladenie zeme nad plynovodom. Posledné fotografie a spomienky. Alebo ďalšia zastávka za prácou. Tak už to v živote chodí. Stavať plynovody, to znamená putovať. Most alebo lávka je preklenutím, ktoré napomáha ľuďom v ich ceste. Plynovod Progres, ktorý sa klenie nad riečkami s priezračnou vodou a krásnymi názvami ako Sviča, Bystrica, Lomnica, Latorica, zostávajú mementom šikovnosti našich ľudí. Stavba plynovodu je veľkým zásahom do krajiny a my sme sa naučili nazerať na človeka podľa toho, ako sa v prírode a k prírode správa. Veď príroda je jeho kolískou. Tu popri riečke Sviči viedla trasa hydrostavu. Podľa sovietských plánov mali byť tieto krásne stromy, borovice, zoťaté. Naši ľudia pozmenili trasu a plynovod viedli okolo krásnych stromov. Preukázali svoj cit, svoju spoluzodpovednosť za prírodu, aj keď to bolo v cudzom kraji, ďaleko od domova. A teraz to bude krutá skutočnosť. Stromy, tie krásne štíhle divy prírody, niekto zničil. Prečo? Dobrá stavebná firma sa pozná podľa hotového diela, domu, mosta. A na väčšinou z bronzu odliatej doske sa dočítame, kto staval, kedy stavbu začal a kedy skončil. Tadiaľ to vedie dokončená stavba plynovodu Progres. Ceduľku s firmou Hydrostav tu nenájdeme. Ale kto práci rozumie a prejde sa po upravenej línii, uhladenej buldozérmi, prácu ocení. Teraz tu vedú turistické trasy, ktoré sprístupnili prekrásne hrebene Karpát. Možno tu raz budú zjazdovky, bežecké, lyžiarske trate. Kto ho vie? Materiály kompletačné na... Jedna práca sa skončila a druhá sa začína.
Hydrostav nastúpil na ďalšiu trasu plynovodu v Sovietskom zväze. Nazýva sa Jamal, podľa náleziska na poloostrove Jamal na Sibíri. Aby nám tieto materiály na čas pripravil a boli v takovej kvalite. Takisto ako Progres je to plynovod s priemerom rúr 1400 mm, dĺžky 11 metrov a s prevádzkovým tlakom 7,5 megapaskalu. Na jeho výstavbu sa využíva mechanizácia z výstavby Progresu, takže sa nemusela ďaleko prevážať, pretože prebieha neďaleko Progresu. Na sever, smerom na Ternopol a Kyjev. Hydrostav stavia 162,9 km. Na rozdiel od plynovodu Progres, plynovod Jamal neprechádza cez hory. Jeho trasa má charakter zvlneného rovinného úseku s veľkým podielom lesnatých úsekov. 11 km trasy vedie cez bažiny a rašeliniská. Dolina. Mestečko, ktorého názov nám neznie cudzo, je vzdialené necelých 300 kilometrov od našej štátnej hranice. A práve sem chodili všetci tí, ktorí za hydrostav stavali Progres. A tí, čo budujú Jamal, mali šťastie. Dolina zostala aj ich dočasným domovom, pretože trasa vedie neďaleko. Prečo šťastie? Pretože žijú na okraji mestečka na základni, ktorá je vybudovaná, zabývaná. Žije tu okolo 600 ľudí. Už pri výstavbe Progresu bola snaha budovať základne tak, aby bol vytvorený vzdialený domov, aby sa tu cítili dobre. Aj keď všetci vieme, že domov nahradiť nemožno. Dolina bola na Progrese vyhlásená dobrým jedlom. Strava sa odtiaľto dováža na stavby vzdialené často desiatky kilometrov a dá sa veriť, že na Jamale budú takisto všetci spokojní. Koliba nie je od doliny ďaleko. A spev našich chlapov sa tu ozýva často. Veď preklenúť vzdialenosť domovu je v spoločenstve priateľov a kamarátov ďaleko lepšie, ako byť sám. Často sa hovorí o využití voľného času.
môže byť nezaujímavé byť záhradníkom? Na okraji zvažiska Rúr v dolíne si títo chlapi postavili fóliovník a dali sa do pestovania paradajok a úhoriek. Nikto ich pokusom moc neveril, ale prečo to neskúsiť? Temer všetok materiál pre vlastný plynovod, na rozdiel od Progresu, dodáva sovietská strana. Pre urýchlenie práce v rovinatom teréne sa zvárajú k sebe dve rúry, tzv. Dvojčence. Šetrí sa tak čas i námaha pri práci na samotnej stavbe, kde nie sú také ideálne podmienky ako tu, na základni. Že hydrostav zamestnáva chytrých a premýšľavých ľudí, o tom môže svedčiť zlepšovací návrh na úsporu pri zváraní. Ekonomický výsledok je vždy určujúci, ale nepatrí aj vymýšľanie lepších a úspornejších vecí medzi dobre využitý čas? Rovnako ako na plynovode Progres, aj na Jamale sú všetky zvary 100% kontrolované rentgenom. Na Progrese bolo zhotovených 179 102 rentgenových snímok kontroly zvarov. Plynovod treba chrániť proti korózii. Jednou ochranou je aktívna, katódová, a druhou je pasívna, to je izolácia vonkajšieho povrchu izolačnou páskou polykén. Životnosť je minimálne 30 rokov.
Na cestách okolo trasy plynovodu človek stretáva nepredpokladané. Naši ľudia objavili neďaleko doliny hroby padlých vojakov za prvej svetovej vojny a krížom pripomenuli ich pamiatku. Hydrostav Bratislava popri diaľkových plynovodoch postavil aj diela, akými sú Vážska kaskáda, Oravská priehrada a teraz Gabčíkovo. Postavil také závody, ako sú východoslovenské železiarne, Duslo-Šaľa, Slovnaft Bratislava, atómové elektrárne Bohunice a Mochovce. Sú to veľké a zložité stavby. Progres a Jamal sa dozaista vo výpočte dôležitých stavieb nestratia. Tu sledujeme prácu pred riekou Dnestr. V rovíne, kde páli slnko a mikroskopické čiastočky z praše čiernozeme sa zavrtávajú do pórov kože. A všetci si tiež uvedomili pri pohľade na deti, že sa končí školský rok a ďaleko od domova si pripomenuli svoje deti. A ako sa im vydaril tento rok? Rozprávková ukrajinská rieka Dnestr bude svojím 468 metrov dlhým prechodom ďalšou prácou na plynovode Jamal, ktorou sa Hydrostav Bratislava zasa priblíži o kus k samotnému ložisku zemného plynu.